Dneska je 14.2.2022. Tu kúsok som bol proste napadnutý, či lúpežne, alebo aj mi bola obmedzovaná osobná sloboda, plus mi tu bolo proste ublížené na zdraví. A za taký krátky čas, ktorý proste som tu bol, teda u jednej kamarátky, hneď blízko polície, mi dala toto rúško. A teraz som zbadal, ukazoval som to policajtom mestským, teraz, dneska 14., že aha, krvavé. To je zjavne proste, že keď mám krvavé, tak stále môžem mať vnútorné krvácanie, lebo do dnešného dňa som nebol na vyšetrení z dôvodu toho, že minulý týždeň mi dopravná polícia nezákonne proste porušovala moje práva a do dnešného dňa neviem vypátrať proste občiansky preukaz, kde je, teda nemôžem si ísť na svoj účet, nemôžem si vyťahnuť lieky a nemôžem si vyťahnuť peniaze z účtu. Nemôžem základné veci si urobiť, môj vyše týždňa občiansky hľadám a samozrejme nemôžem ísť potom ani na tú pohotovosť. A teraz je tá vec proste, že aj vtedy, keď som bol napadnutý, tak bola som zranenia, videla to záchranná služba. Tak tieto osoby sa mi neprišli do dnešného dňa ospravedlniť. Do dnešného dňa som nepodal na nich oznámenie vo veci zločinu, obmedzovania osobnej slobody, vo veci zločinu krádeže, krádeže, alebo lúpeže. Bude to zločin krádež, alebo zločin lúpež na chránené osobe. No a teraz proste som stretol mestskú políciu 14.2. vo veci iného protiprávneho konania, tak som im to ukazoval, tak dobrý policajt mi dal sám z vlastnej iniciatívy svoje rúško, respirátor, tak mu veľmi pekne ďakujem, dneska je 14.2.2022, tak mu veľmi pekne ďakujem, proste, že mi dal to rúško, lebo toto je zjavne už od krvi. A vidíte, niečo musí mať, keď z ničoho nič, proste za krátky čas, behom 10 minút a mám rúško plné krvi. Vidíte podľa týchto rúšok, respirátorov, že je to logické. Tu je hneď okienko, ktoré proste je na testy a spýtam sa vlastne, že čo to má byť, alebo čo mi môže byť. Ale nemal by som to podceňovať, lebo môže mať vnútorné krvácanie. Z toho dôvodu usudzujem, lebo z ničoho nič by mi nešla krv. A keď to mám na tom rúšku, čo som vám ukazoval. Asi tak. Čaute.